Fúha. Vyzerá to nádherne. Vyzerá to na celkom slušnú šťuk. Pripravím si podberák. Vyzerá to na celkom peknú rybu, kamaráti. Fúha. Hopa. Hopa, hopa, hopa. No poď. Už neskáč, už neskáč, už neskáč. Už ťa berem, už ťa berem, už ťa berem. Už ťa berem. Mám ťa, ty kokos. Pozrite sa, aká šťučka mi to zobrala. Kamaráti, brutálna ryba, nejaká 85-ka. A kúknite sa, znova Relax Guma. Relax Guma je proste totálna pecka, priatelia. Chytá to ryby, chytá to takéto krásne ryby. Ďakujem za krásny zážitok. Utekám domov, priatelia. Hodinka rybačky a takýto krokodílik. Rána po daždi dokážu byť parádne. 4. šťuka za nejakú hodinku. No a pozrite sa. Samozrejme, Relax Guma. Topka. Utekaj domov. Ahoj. Kúknite sa, ako ten Relax pracuje, ten chvostík. To je masaker, kamoši. Kúknite na ten chvostík. Tá guma je neskutočná. Kamoši, je tam. Kokos, krásna ryba. Krásna ryba. Kokos, nie. Pozrite sa do tej tráv. Pekná je. Wow.